Začneme s pozíciou stretchovou pre rozvoj vonkajšej rotácie bedra. Dáme si pozíciu prekažkací set, alebo tzv. Pozícia 90-90, či 90 stupňov mám v každom klbe. Čo tejto pozície budem čakať, budeme smerovať sa vždy k tej prednej nohe. Z tejto pozície budem na jednej ruke navážený sem. Dôležité prvá vec je to, aby som to bedro pretlačil dopredu, čiže to zadné bedro pretlačil dopredu. Pozeral sa smerom tam, kde mi smeruje aj tá stehná kosť na tej prednej nohe. Odtiaľ rozmýšľam, že ma niekto chytí za tričko a ťahá ma smerom vpred a jemne dole. Iba tak budem zacieľovať presne ten krásny stretch na tej vonkajšej rotácii na tej prednej nohe, čiže som v tejto pozícii, ťahám sa dopredu a jemne dole. V tom hlbokom stretchi zadržím minimálne 3 až 5 sekúnd. Naspäť nejdem len tak uvoľnenie, zatlačím koleno, ale zároveň aj členok do zeme a zatlačam sa smerom naspäť na takých 80-90%. Toto opakujem, povedzme, že 10 až 12 opakovaní na každú stranu. Dobre, druhá pozícia. Ostávam v tej pozícii, čo sme si setli, čiže 90-90. Budem sa sústreďovať samozrejme teraz na tú zadnú nohu, aby som sa dostal do vonkajšej rotácie viac dynamicky. Čo od toho potrebujem, budem zatlačať celý čas do päty a pôjdem ten pohyb celý čas cez pätu, cez tú zadnú nohu. Tak aby som sa nerotoval v hrudnej časti, chytím si členok, chytím si koleno. V tejto pozícii držím a idem cez tú zadnú pätu, vonkajšiu rotáciu do tej pozície, kedy až začnem cítiť tú vonkajšiu rotáciu bedra na takých povedzme 8, 9, 10. Z tej pozície zadržím, idem naspäť pomaly, kontrolujem. Zas idem do tej pozície 8, 9, 10, rozsah, zadržím, idem zas naspäť. V tejto pozícii chcem robiť opakovania 10-12 opakovaní na každú stranu. Ako posledný cvik prejdeme na špecifické zaťaženie tej vonkajšej rotácie pomocou expandera. Expander bude stredne ľahký, dám sa do pozície plahu. Na chrbte z tejto pozície natiahnem expander, aby som bol najprv v takej vnútornej rotácii a už teraz cítim jemné zaťaženie. Stehno mi smeruje priamo hore, v tejto pozícii nádych do výdychu zatlačím do vonkajšej rotácie a idem smerom naspäť. V tej vonkajšej rotácii zastavím, držím, tlačím toľko, koľko vydržím, cca 3 až 5 sekúnd, pôjdem postupne naspäť, uvoľním, pre niekoľko to je ľahké, len sa dá ďalej od tej konštrukcie, pre niekoľko to je ťažké, som trošku bližšie, 10-12 opakovaní, každá noha.